Je útorok 14. marca. Na rade sú najnovšie správy po slovensky. Minister športu Zoran Gajič navštívil dnes základnú školu Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove a tiež navštívil volejbalový klub Mladosť za doprovodu predsedu obce Stará Pazova Georgia Radinoviča. V základnej škole delegáciu privítali početní žiaci. Minister si pozrel telocvičňu a zúčastnil sa na jednej hodine telesnej výchovy. Gajič pochválil celkový stav v oblasti športu v staropazovskej obci, ktorý má veľkú podporu zo strany lokálnej samosprávy. Samospráva podporuje vyše 70 klubov, na čo z celkového rozpočtu vyčleňuje 5% finančných prostriedkov. V delegácii s ministrom boli aj štátny tajomník Marko Kešeľ a poradca ministra Dejan Bojovič. Základná škola v Novej Pazove dostala od vzácnej návštevy aj darček. Dve hádzanárske bránky, dva basketbalové koše, sieť na volejbal a 40 lôpt pre kolektívne športy. Pri tejto príležitosti delegácia hovorila aj s vedením volejbalového klubu Mladosť z Novej Pazovy, ktorý vlani zaznamenal 50 rokov pôsobenia a aktuálne súťaží v druhej vojvodinskej lige. Ministerstvo športu realizuje takéto návštevy po mnohých mestách, aby sa oboznámili s aktuálnym stavom a pomohli tam, kde je to potrebné. Príslušníci polície v Starej Pazove chytili 51-ročného Zď kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu násilia v rodine. Je podozrivý, že pod vplyvom alkoholu viackrát udrel 81-ročnú matku a spôsobil jej ľahšie telesné zranenia, ktoré potvrdil službu konajúci lekár. Muž bol zadržaný na 48 hodín a bude proti nemu vznesené obvinenie. Zároveň mu boli uložené dve nariadenia, dočasný zákaz vstupu do bytu a zákaz kontaktovania a približovania sa k matke. Prejdeme na agentúrne správy. Špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog Belehradu a Prištiny Miroslav Lajčák bol včera a dnes na oficiálnej návšteve Belehradu. Povedal, že návrh Európskej únie hovorí o normalizácii, nie o kapitulácii. Základnou požiadavkou stále ostáva formovanie spoločenstva srbských obcí. Podľa neho nie je cieľom, aby tu niektorá strana vyhrala. Cieľom je nájsť situáciu, ktorá bude prístupná pre obe strany a otvorí im európske dvere. Lajčák hovoril v Belehrade aj s prezidentom Vučičom, aj s časťou opozície. Vučič má zajtra na pláne stretnutie aj so zástupcom pomocníka amerického štátneho tajomníka a špeciálnym vyslancom Spojených štátov amerických pre Západný Balkán s Gabrielom Escobarom. Stretnú sa krátko po 15. hodine v priestoroch generálneho sekretariátu prezidenta. Podľa výsledkov poslednej posilnenej kontroly v doprave, ktorá sa konala minulý týždeň a bola zameraná najmä na používanie bezpečnostných pásov a prepravy detí, odhalených bolo 11 562 priestupkov týkajúcich sa nepoužitia bezpečnostných pásov a v 385 prípadoch boli deti prepravované neprimeraným spôsobom. Vyhlásil to dnes pomocník náčelníka správy dopravnej polície Zlatko Belecan. Podľa neho analýza získaných výsledkov poukazuje na to, že stav bezpečnosti na cestách bol oveľa lepší než v minulosti. Znepokojujúce však je, že mnohí v automobiloch prevážajú deti nesprávnym spôsobom, čím ich vystavujú možnému nebezpečenstvu. Nedávno začali práce na rozšírení cesty v časti medzi Novou Pazovou a Vojkou, presnejšie od nadjazdu v Novej Pazove až po vjazd do Vojky. Tento projekt sa týka aj ulice Nikole Pašiča vo Vojke. S ohľadom na technológiu, náročnú dynamiku a bezpečnosť výkonu prác sa celkom uzatvára cesta v tejto časti. Doprava je presmerovaná cez ulicu Cára Dušana vo Vojke do Starej Pazovy a potom signalizácia vedie šoférov cez štátnu cestu 2. aradu číslo 100 do Novej Pazovy ku kruhovému objazdu. Zmenený režim v doprave je platný od dnes do 14. apríla. Vykonávateľom práce je spoločnosť SREM Putruma. Skúšobná záverečná skúška na zápis do stredných škôl sa bude v Srbsku vo všetkých školách konať 24. a 25. marca. Zverejnil dnes námestník ministra školstva pre predškolské a základoškolské vzdelanie Milan Pašič. V piatok 24. marca o 9. hodine bude na programe skúšobný test z matematiky a o deň neskôr 25. sa o 9. hodine bude robiť test z materinského jazyka a o 11.30 test z výberového predmetu.
Skúšobný záverečný test má viacnásobný zmysel, aby žiaci spoznali procedúru a aktivity, ktoré sa od nich budú vyžadovať, aby si vernou simuláciou navykli na stresové obdobie, aby zistili, podľa akého systému majú sedieť a ktoré pomôcky budú potrebovať. Na záver dodal, že na internete je už zverejnená tzv. E-vežbaunica, kde si žiaci môžu samostatne precvičovať všetky testy. Všetci osmaci musia zdolať 3 testy z matematiky, materinského jazyka a jeden výberový predmet, pričom z celkových 64 747 osmakov v Srbsku si až 38% z nich vybralo biológiu, 29% zemepis, 16% dejepis, 9% žiakov chce riešiť testy z chémie a len 8% z fyziky. Krajšie počasie a začínajúca jar nás lákajú viac von na čerstvý vzduch. Pri prechádzke starou Pazovou, ak pozorne otvoríme oči, môžeme vidieť veľa milých situácií. Pred svojim domom predáva jarné kvety 68-ročná Anna Polievková. S predajom tohto roku začala na Deň žien, keď jej rozkvitli prvé narcisy. V záhrade ich má niekoľko stoviek. Pestuje aj iné druhy kvetov a tiež špenát, jahody, hrášok. Narcisy zbiera aj trikrát denne a viaže ich do kytičiek, ktoré kupujú najmä mladší muži. Keďže je už v penzii, dobre jej padne aj prilepšenie si k dôchodku, aj rozhovor s okoloidúcimi. Ako povedala, pestovaním sa zaoberá okolo 30 rokov a kým žil jej manžel, pestovali na veľkom poli aj zeleninu a niekoľko tisíc gladiol. Teraz v marci denne chodí do záhrady za domom, lebo práce je tu vždy dosť. Nemokopávam, aby neriasla tráva voľaká aj než druhú, nemo kopávať ich, lebo ak zarastú do tráve, aj potom nekvitnú. A kedy najčastejšie ich zbierate? Niekedy ráno či po obede? Kedy najčastejšie? Aj potom do čoho ich kladiete, aby nezvedli? Do vode. Do vode kladiem ich, ale tentoká. Aj ráno, aj po obede, aj pred večerom, ako predám, potom stajme druhé. A prídem. Potom ich dávate do vedierka, do vedra s vodou? No, viažem, stajme do kyticov a kladiem, da. Aj teraz budem za ráno. Z elektrodistribúcie zverejnili informáciu, že zajtra 15. marca v čase od 9. do 11. hodiny nebudú mať elektrickú energiu užívatelia v Starej Pazove v ulici Miry Brdkovej. V stredu oblačno, počas dňa časté dažďové intervaly a striedať sa bude možný slabý dážď a hriadne zrážky. Hodnoty na teplomery klesnú po desiatku, bude od 2 do 9 stupňov. Mierny vietor zafúka zo severu a severozápadu. A na záver ešte 4 mená. Dnes sú vo Vojvodine v kalendári uvedené mená Matilda a Maja, zajtra Belomíra Svetlana. To už bola bodka za útorkovými správami. Príjemný zvyšok dňa.